No v kozorožcovi. Vonku je stále väčšia tma ako teplo, stále väčší chlad ako svetlo a najnovšie nám do nášho rozletu hádže vidly sneh. Zároveň je to obdobím takej maximálnej jemnosti voči sebe a úplne stačí teraz dýchať. Nádych, výdych. Pozorujem nádych, pozorujem výdych. Ale nemusí to stačiť našej mysli. Preto tu máme techniku, ktorá je zábavnejšia. Okrem iného spomínajú aj Dalaj Láma v dokumente, ktorý bol uvedený minulý rok v kinách, keď hovorí o zvládaní strachu, obáv a paniky. Kundalini yoga ju pozná ako minútový dých, ktorý má okrem už spomenutých účinkov aj ďalšie, ako je lepšie fungovanie pravej a ľavej hemisféry mozgu, podporuje to intuíciu a zlepšuje fungovanie mozgu ako takého. Je to taká nenápadná technika, môžete ju robiť aj medzi ľuďmi, trebárs v MHD, alebo keď sa v noci zobudíte a nemôžete zaspať. Zároveň je to taká technika, ktorá nás pripraví na tú jednoduchšiu techniku, to znamená na nádych a na výdych. Kto chce vedieť viac, páči sa ďalšie video.